Vážení diváci, vítajte pri sledovaní správ. Dnes je 3. augusta roku 2023. Pred 28 rokmi sa v Chorvátsku udiala vojnová akcia známa ako Oluja. Táto akcia predstavovala veľkú ofenzívu chorvátskych vojenských síl proti srbským silám, ktoré kontrolovali región krajina. Vojenská operácia prebiehala od 4. do 7. augusta roku 1995 a jej cieľom bolo získať kontrolu nad týmto regiónom a vrátiť ho pod kontrolu Chorvátska. Táto operácia mala veľké následky pre srbské obyvateľstvo v krajine s veľkým počtom utečencov a násilným presídľovaním. Medzi obeťami podľa údajov bolo 65% civilov, z ktorých približne 3/4 boli starší ako 60 rokov. Taktiež 29% obetí tvorili ženy, z ktorých väčšina bola staršia. Prezident Srbska Aleksandar Vučić dnes začal dvojdňovú návštevu Republiky Srbskej, v rámci ktorej sa zajtra v Priedore zúčastní na spomienkovej slávnosti v súvislosti s 28. výročím pogromu Srbov v akcii Búrka. Zajtra sa v Banjaluke stretne s prezidentom Republiky Srbskej Miloradom Dodikom a srbskou členkou predsedníctva Bosny a Hercegoviny Željkou Cvijanovičovou. Podľa harmonogramu návštevy nasledovať bude zasadnutie rady pre spoluprácu medzi dvoma štátmi, ako aj podpísanie dohody o výstavbe dvoch pamätných centier venovaných obetiam Jasenovca, jedného v Gradine a druhého v Belehrade. Vučić a Dodik položia veniec k pamätníku na Petrovačkej ceste. Ústredná ceremonia pri príležitosti Dňa pamiatky na všetkých Srbov, ktorí prišli o život alebo boli vyhnaní pri ozbrojenej akcii Búrka, bude sa konať poprvýkrát v Priedore. Vojensko-policajná akcia Búrka sa začala 4. augusta v roku 1995. Ministerka pre európsku integráciu Tanja Miševičová na zasadnutí Výboru pre európsku integráciu parlamentu Srbska vyhlásila, že Európska komisia v správe pozitívne zhodnotila pokrok v procese vstupu do Európskej únie a považuje náš štát za pripravený na uzavretie tejto kapitoly. Pri prezentácii správy o rokovaniach o vstupe Srbska do únie za prvých 6 mesiacov tohto roka pripomenula, že rok 2025 je rokom pripravenosti na vstup, ale aj sám proces je procedúrou, ktorá si vyžaduje svoj čas. Srbsko má podľa jej slov ešte veľa práce a že je zosúľaďovanie deklarácií o zahraničnej a bezpečnostnej politike v tejto chvíli na úrovni 53%. Na trase budúcej vysokorýchlostnej trate Nový Sad-Subotica, určenej na rýchlosť 200 km za hodinu, už položili zo 15 km kolejnic. O tom dnes informovali v infraštruktúre železníc Srbska. Ako sa uvádza v ich správe, intenzívne sa pracuje na budovaní veľkého počtu lokalít pozdĺž celej trasy s cieľom dokončiť projekt do konca roka 2024. Na úseku Nový Sad-Sajlovo-Rumenka položili kolejnic a pracujú aj na osadení výhybiek. V júli sa pracovalo aj na montáži kolejníc medzi Rumenkou a Kysáčom. Na infekčnej klinike Klinického centra Vojvodiny. V súčasnosti na liečbe v dôsledku ochorenia na západonilský vírus nachádza sa 5 pacientov. Túto informáciu pre program Rádia Nový Sad poskytol profesor Tomislav Preveden, manažér infekčnej kliniky, a dodal, že sa ochorenie zvyčajne vyskytuje v období od polovice júla po koniec augusta. V tomto období je častejší pobyt ľudí v prírode, kde je vlhkosť vysoká a podmienky vhodné pre komáre. Prenášačom tohto vírusu je najčastejšie komár z rodu Culex a človek sa infikuje po poštipnutí komárom. Na ťažšiu formu ochorenia sú citlivejší ľudia, ktorí sú starší ako 60 rokov a už trpia nejakým iným ochorením. Keď ide o liečbu, neexistuje žiadna špecifická terapia a zatiaľ neexistuje žiadna vakcína. Nešpecifické liečebné opatrenia, ako je protizápalová a medikamentózna terapia, používajú sa na pomoc pacientovi pri zotavení a zvyčajne si vyžadujú 2 až 3 týždne zotavenia v nemocnici. Po nemocnici následuje obdobie domáceho zotavenia.
I tohto roku oslavy Dňa obce Stará Pazova trvajú 3 dni a včera večer na ústrednom pazovskom námestí sa uskutočnil celovečerný koncert speváka pop a pop-rokovej hudby Dženana Lončareviča. Na veľkom otvorenom javisku tento známy spevák a hudobník so svojou skupinou vytvoril dobrú náladu a pobavil ozaj početné obecenstvo. V mene hostiteľa oslavy obce Stará Pazova a jej prvého človeka Ďorďa Radinoviča s gratuláciami k týmto sviatkom sa zaujímavým spôsobom prihovoril herec Milenko Pavlov. Pred koncertom v budove zhromaždenia obce Stará Pazova bola aj tlačovka, na ktorej Lončarevič netajil spokojnosť, že má možnosť poprvý raz vystupovať v tomto prostredí. Dnes na programe je druhý naplánovaný koncert k tohtoročným oslavám, keď na veľkom pazovskom námestí zaspieva speváčka Mária Šerifovičová. Meteorológovia ohlásili 2 veľmi teplé dni s najvyššou dennou teplotou do 36 stupňov. Zajtra bude prevažne slnečno a veľmi teplo so zosilneným južným vetrom v Banáte, v Pomoraví a v horských oblastiach. Najnižšia teplota 17 až 23, najvyššia 34 až 38 stupňov Celzia. Cez víkend nás však čaká dážď a o 10 až 15 stupňov chladnejšie počasie. Na dnešné správy bolo by to všetko. Pripomíname, aby ste sledovali náš rozhlasový program. Ten štartoval o 4:30 a vaše pozdravy a gratulácie budeme vysielať do neskorých nočných hodinách. Tešíme sa aj na družbu v rámci rozhlasového programu. Dovidenia.